Usmievam sa, prepáčte, lebo robím prácu, ktorá by sa v normálnej spoločnosti nerobila. Musím vysvetľovať, že prečo vlastne zasadala vláda a prečo zasadala dnes, preto aby sme predišli akýmkoľvek špekuláciám, ktoré tak budete šíriť plnými prehršťami. Tak mi dovolte, aby som informoval, o čom bola dnešná vláda a prečo bola dnes. Dámy a páni, na budúci týždeň v utorok začína Národná rada Slovenskej republiky v riadnom termíne. V pondelok je koaličná rada k Národnej rade a ja sa bohužiaľ nemôžem zúčastniť ani koaličnej rady a nemôžem sa zúčastniť ani začiatku Národnej rady, pretože musím vycestovať na summit Európska únia Afrika. Nešiel by som tam, mám iné povinnosti, ale už som odignoroval jeden summit v Brazílii a som sa vtedy venoval východnému Slovensku. Budem si musieť túto povinnosť splniť. Chcem opätovne pripomenúť, ja som nikdy nerobil z mojich ciest žiadne výlety. Za 2,5 dňa som naspäť z Angoly. Vybavíme a hneď sa vraciam naspäť. Ale potreboval som byť pri jednom bode programu alebo dvoch bodoch, ktoré sme dnes prerokovávali, aby som stál za tým, čo vláda prijala, pretože nechcem, aby vznikali nejaké šumy, že bolo to prijaté bez premiéra, bolo to urobené v sobotu. Čiže dnes bola vláda preto, lebo tu v pondelok ani v útorok nie som. Inak by vláda bola v pondelok, pretože sme dnes schvaľovali jeden návrh zákona a k nemu sme potom ešte dávali aj návrh na skrátené legislatívne konanie. A ďalej sme rokovali o mierovom pláne amerického prezidenta Trumpa, pretože pravdepodobne vznikne nejaká dohoda na koaličnej rade, že s týmto návrhom amerického prezidenta pôjdeme aj do parlamentu a podporíme ho. Pretože, ako som včera povedal, mierový plán amerického prezidenta Trumpa absolútne potvrdzuje správnosť mierových pozícií súčasnej vlády Slovenskej republiky. Presne to, čo sme hovorili od prvého dňa konfliktu, sa potvrdilo. A môžete si čiarať, čo chcete po tých vašich chodníkoch, a môžete nahovárať študentov, na čo všetko chcete, a môžete schvaľovať to, že ma chceli zastreliť. My si stojíme za svojimi názormi a tie názory boli správne. Od samého začiatku tie názory, pokiaľ ide o Ukrajinu, boli správne. Preto mi dovolte o rokovaní vlády veľmi stručne. Poprvé rokovali sme o návrhu zákona, ktorý zriaďuje nový úrad. Tento úrad sa bude volať Úrad na ochranu obetí trestných činov a oznamovateľov protispoločenskej činnosti. K tomuto návrhu sme potom ešte schválili aj návrh na skrátené legislatívne konanie. Je to bežný postup, robili by sme to v pondelok alebo v útorok, už to hovorím štvrtýkrát, nie som tu, chcel som byť pri tom. O čo ide? Ide o to, že sú tu komplikované procedúry, ktoré nám jednoducho neuveriteľne predlžujú rôzne postupy, ktoré musíme v súvislosti s rôznymi prešlapmi, ktoré sa diali v roku 20 až 23 realizovať. Ja teraz nehovorím o žiadnych trestnoprávnych veciach. To, čo sa bude diať s ľuďmi za to, čo sa udialo v rokoch 20 až 23, to je v rukách orgánov činných v trestnom konaní, prokuratúry a súdov. Ale aj ministerstvo vnútra má vo svojich rukách určité mechanizmy, aby sa vysporiadalo s vážnymi disciplinárnymi prešlapmi, a preto bolo potrebné prijať rozhodnutie o vzniku nového úradu. Tento úrad je samostatný, nezávislý. Nový šéf tohto úradu bude volený v Národnej rade Slovenskej republiky. Došlo k dohode medzi ministerstvom vnútra, úradom vlády a ministerstvom spravodlivosti, že prenášame príbuznú agendu, to sú obete trestných činov a odškodňovanie obetí trestných činov do tohto zákona s tým, že návrh garantuje, že Slovenská republika si bude plniť aj záväzky, pokiaľ ide o plán obnovy, pretože v pláne obnovy je míľnik, ktorý hovorí o nezávislosti úradu, či už ide o oznamovateľov protispoločenskej činnosti alebo iných úradov, ktoré sú dôležité. Takže toto je dôvod, pre ktorý sme sa dnes stretli. Nič zvláštne, nič špeciálne. Urobili by sme to na budúci týždeň. A druhá téma je, že sme sa zaoberali programom, ktorý predložil americký prezident, teda mierovým programom, mierovým plánom. Prijali sme uznesenie k tomuto mierovému plánu, kde sme skonštatovali, že plne vítame túto mierovú iniciatívu amerického prezidenta. Povedali sme, že ju považujeme za veľmi dobrý základ na rokovanie o
ukončení vojenského konfliktu na Ukrajine. Rovnako sme povedali, že považujeme za prirodzené, že súčasťou týchto rokovaní bude aj Ukrajina. A potom sme prijali ešte k tomu ďalší bod. Vláda Slovenskej republiky konštatuje, že tento mierový plán, o ktorom sa dnes intenzívne rokuje, absolútne potvrdzuje všetky doterajšie mierové postoje vlády Slovenskej republiky. Toť program dnešnej vlády. Ja sa pôjdem pomaly pobariť a ďaleká cesta, ale nebojte sa, nenechám vás tu dlho samých. Už v útorok ma niekedy v podvečer znovu vidíte. Ďakujem. Pán minister, nech sa páči.